Osobný kontakt detí v škole s učiteľom či spolužiakmi nič nenahradí. Deti druhého stupňa sa učia z domu od októbra a mnohé rodiny volajú potom, aby sa deti mohli vrátiť späť do školských lavíc. Dištančné vzdelávanie je rovnako náročné pre učiteľov, žiakov, ale aj ich rodičov. Sme radi, že aspoň žiaci prvého stupňa sa môžu vzdelávať prezenčne a rovnako môžu navštevovať oddelenia školského klubu detí. Tu aspoň šťastie môžu venovať svojim záľubám, záujmom. Vďaka tvorivému a podpornému prístupu svojich pani vychovávateliek, asistentiek a učiteľov sa môžu pochváliť tvorivou prácou, ktorú zverejňujú na webovom sídle školy alebo na Facebooku. Od 16. novembra dostali možnosť prezenčne sa vzdelávať aj žiaci zo sociálne znevýhodneného prostredia. Výučba prebieha v malých skupinkách, ktoré sa skladajú maximálne z 5 žiakov a pedagóga. Máme vytvorené dve skupinky žiakov, ktorých prezenčné vzdelávanie prebieha denne od 7.45 do 10.45 hodiny. Ministerstvo školstva podalo školám v tejto náročnej situácii pomocnú ruku a investovalo 6 miliónov eur na nákup digitálnej technológie. Školy dostali peniaze podľa počtu žiakov. Naša škola získala 4000 eur, ktoré sme investovali do nákupu notebookov a dataprojektorov. Každá pomoc, ktorá vedie k modernizácii, nás posúva o krok vpred a umožňuje nám skvalitňovať výchovno-vzdelávací proces. V rámci celého Slovenska prebiehala od 10. do 16. novembra medzinárodná informatická súťaž IBOBOR, ktorej cieľom bolo podporiť záujem žiakov o informačné a komunikačné technológie. V súťaže sa zúčastnilo 804 škôl a tá naša bola jednou z nich. Žiaci súťažili v troch kategóriách. V kategórii drobec súťažilo 22 druhákov a 20 tretiakov. V kategórii bobrík si svoje zručnosti otestovalo 27 štvrtákov a v kategórii kadet 12 osmakov. Najlepšie sa darilo drobcom. Diplom si vybojovalo 36 žiakov. Diplom bobríkov získalo 13 žiakov a z kadetov to boli 4 žiaci. Žiaci 1. stupňa sa 1. decembra zapojili do súťaže Všetkovedko, kde 33 žiakov 2. a 4. ročníka bojovalo o titul Všetkovedko školy. Žiaci riešili otázky z oblasti prírodovody, vlastivedy, slovenského jazyka, matematiky, anglického jazyka, informatiky, hudobnej, výtvarnej a dopravnej výchovy. Dnes už vieme, že návrat detí do škôl a do ich prirodzeného prostredia medzi spolužiakov a učiteľov nebude pred vianočnými sviatkami. Pevne dúfame, že od nového roka sa školský život vráti opäť do pôvodných koľají.